jeden z tých zjavov, ktoré nepatria ani do streľby, ani do vodných športov a myslím si, že je dobre sa s ním kamarátiť, je Boris Lieskovský. Je to taekwondista EŠKB Košice. Taekwondo to je, áno, dobre si spomínate, to je ten legendárny šport, keď ten kubánsky športovec rozkopal hlavu rozhodcovi a odtedy to už nemáme na olympiáde. A stáva sa, rúbnú ti nervy, rozumieš, nedostaneš medailu, tak čo, šláhneš mu jednu. No takže je možné, že aj Boris teraz nebude spokojný, keď on niečo povie. Na British Open skončil prvý a na majstrovstvá Európy minulý roku 10. Na taekwondistu si proklate mali, ale to znamená zase, že si veľmi hybitný, šikovný a rýchly. Ako dlho sa venuješ tomuto športu? Venujem sa tomu 11 rokov. Čiže od narodenia skoro, vyzeráš mladečko ešte. Máš čas aj na iné veci? Školu nejak zvládam v pohode a taekwondo je môj život. Je to aj, lebo vieš, my kung fu, vieš, my Shaolini hovoríme, že to je ako tvoj život. Aj taekwondo je naozaj aj životný štýl, že aj v tej električke sa držíš ináč a tak ďalej. Máš už lístky na majstrovstvá sveta v hokeji v Košiciach? Nemám. Ani ja, vidíš, sme na tom rovnako. Boris Lieskovský, gratulujeme. 10. majstrovství Európy. Teraz príde ďalšia obrovská postava.